Toto nie je boj o práve, toto je boj s ideológiou. Ty sa vlastne dozvieš, že čo je extrémistický materiál až na lavici obžalovaných. To, že či teda sa udial alebo neudial extrémizmus, rozhodnú dva znalci na Slovensku. Jeden. Ivo Svoboda z Prahy a Matej Medvecký. Svobodovi je ten problém, že ten človek bol odsúdený z delikt Vecký, ktorý je extrémne pofiderný. Nikto nevie, kto ho vybral za znalca. Ja som písal na ministerstvo spravodlivosti, akým spôsobom tento človek prešiel. Je to tajné, nesmú mi povedať nič k tomuto. Takže takto nejako na Slovensku fungujú veci. Ale tu sú doklady, že neklamem a že teda to, čo tam je a čo hovorím, je pravda. Historicky mapované, je to podložené. Na čo mi povedal, že pán obžalovaný, ale to vám už aj znalec najmenej 10-krát povedal, že tu sa pravda neskúma. Oni ti povedia, čo ty si myslel, alebo ja neviem, ty si povedal, že toto je šedý pohár, oni povedia, nie, to je červený. Čiže je to extrémizmus, čiže my to...